Čaute, dneska by som chcel otestovať môj nový bicykel, ktorý som vyskladal z dielov, čo sa válali v garáži a nejaké bazárové kúsky. Porovnal by som tento fialový stroj s mojou druhou fialovou mašinou. Aj keď, ako môžete vidieť, geometria, kolesa, zdvih, všetko je iné. Jediné, čo je rovnaké, že sú to obidva hardtaily. Akurát, že toto máme ocel od Marinu, tak poďme na to. Bicykel sa nám vyšlape, chová totálne perfektne, cross country alebo trailovou geometriou. Hlavový uhol má niečo okolo 68,5 stupňa s vidlicou 130 mm RockShox Yari. Som zvedavý, jak sa to bude chovať dole kopcom. Tak poďme na to. Prvý trail, čierny a máme krásne podmienky. Včera nám popršalo. Ešte nemám rozbrzdené brzdy, takže nebudem to moc púšťať. Fajn. Keď musím povedať, že v tých strmiach sa cítim pohodlnejšie na mojom dlhom. Za to prejazdnosť koles 29 je znateľne lepšia. Ďalšia vec, ktorú som si všimol, že bicykel na to, že má krátší reach aj wheelbase, je menej obratný, celkovo vyšší. Takže to, čo som chcel, som si asi overil. Bicykel sa v strmých pasážach nespráva moc pohodlne, ale za to musím povedať, že prejazdnosť 29-kových kolies je oproti 27,5-kám znateľne lepšia. Za to do kopca sa mi šlape veľmi príjemne. Strmý výšľap vyzerá, že zvláda v poriadku. Tak, poďme na to. Modrý trail. Bicykel sa je ľahšie nadhodí cez predné koleso, nakoľko ten hlavový uhol je tak strmý.
tento tréning na bicykel jak doma. Chcem vidieť, že geometria spraví svoje. Strmý switchback, poďme na neho. Dobre, bez problému. A druhý, tak. Trošku rýchlejšou pasážou. Uvidíme, jak sa budú chovať 29 kolesa. Takže ďakujem za zliadnutie a vidíme sa inokedy. Čaute.